To je servant's bedroom. A, oči! Nepozerajte sa oči! Kde? No, mňa dal. Zdraví vás, dámy páni, vítajte pri novom videu a dneska som tu opäť s Vodou a dneska s novým hosťom Gustávom. Čaute. A zahráme si znovu horovú mapu, ktorú som minule hral s Vodou, takže ideme na to. My sme tú hru chvíľu hrali, ale potom je uvidíte. Takže ideme ju zahrať znova, ale už aj s Gustávom, s Gasom. Meeting, kto tu misuje? Ty sa misuje. Soul. Oh my god. My si z minula pamätáme nejaké veci, ktoré hneď na začiatku rýchlo urobíme a potom budeme pokračovať v tom, čo ešte dorobené nemáme. OK, začíname našim krásnym VIP autíčkom. Working executive is not easy. Let's see what we got today. Kto to šoferuje? Nikto. Ja? Dear detektíve, Davides. Môže mať bradu iba na toto, na polovici tváre. Nedal by sa. Prosím ťa, začnite sa učiť. Iste prichádzame k domu, v ktorom budeme riešiť túto udalosť. Pozri, jak to zatočí. 360 stupňové otáčanie. No, vôbec tým so zadkom by toto nevrazil. Tips. Hej, open the door with keyhole. Ty kokos, to som tak nevedela. Vítajte. Ideme pre kľúčik. Toto už poznáme. Ja ich neotvor. Otvor to. Nie. Tak reštartujeme hru a bez teba. Nie. No, poďte. Vítajte v dome. Gustavo, dobre. Kocka. Kocky viem brať, kocky. Pozri, otvor túto stranu. Áno, Gustavo, otvor. Túto stranu dverí, otvor ju. No ja sa ešte tam zaskočí nejaký bubulák. Toto, Minecraftový oný, Spider. OK, takže dávam kód. Jak inkorrekt? Takto. Čo jak inkorrekt? Zapakujem, ja sa vidím, stane. Kde ste? Ďakujem. Nie, toto je taká skrinka. Ó, dobrý deň. Ja som otvoril dvere. Ó, ty si, on je green, on otvoril toto. Aha, ty si tu. Okej. Okay. Green. Áno, berem. Dobre, máme prvý obrázok. Pucla, ja sa idem spaliť. Lebo som diabol. Počkaj, skúsim ešte, že... Všetko je inkorrekt, všetko čo ma napadá je inkorrekt. Čo tam máš napísané? Washroom, living room a kitchen. Počkaj, to je podľa tých čísel. To preto je očíslované pod tými schodami, pretože to máš podľa tohto vyriešiť. Čo máš prvé? Jo tak počkaj, idem sa pozrieť. No, takže máme tu... Takže 3... Dobre, mám to, 3, 3, 2, 1. 3, 2, 1, enter. Áno! No, pozri, aký budrý som. Ale to som ja došla. Aký máš kľúč? Plač. Otvor to. Dobre, ideme. Prvý jumpscare. Goofy, ja že som sa nevystrašil, ten balk. No tak my to už poznáme, my sme sa tiež nejak extra nevystrašili. Idem hore, pretože idem tam dať prvú časť skladačky. Ja som to mala. Ty Gustavo. Nepláč. Ty nepláč, pozri. Aha, ja som došla na toto. Ja mám tie čísla. Oné green, ja mám čísla. Poď za mnou hore, ak máš obraz. Kľúč. Máš Clarissin kľúč? Áno. Tak poď za mnou. Clarissin kľúč je tu.
My sme to, vieš, ako dlho nevedeli otvoriť. Nejde to otvoriť. Na zámok musíš ísť, tak. Jaj, danke. Idem toto zavolať. 112. Gring, gring, gring. Berem. A pozrite si túto knižku. No, počkaj, ja mám tu mám tri kuse. Nezaujímavé to. Jedna mi má žiadna Klarice. Môžem ísť. Mám sa zasekol. Poďte za mnou, ideme doplniť obraz. Dostosneme ďalší kľúč. Tady. Nebude čakáť. Jo. Tak. Už to. Kýkni to. Kto to má? Ja. Green. Počkaj, a čo sme teraz museli spraviť? Toto je servant's backroom. Backroom. Bedroom. Teraz začala tá časť. Pamätáš si, čo sa vyplo svetlo? Pustáva po dole, rýchlo. Rýchlo, teraz to začína. Teraz to začína. Teraz si dávate pozor, v pochodbách chodí jedna príšera, ktorá vás zabije. Ja viem, kde to je. Ja, tak tu to není. Tak asi tu na, lebo tu sú zatvorené dvere. Jojo. A keby si uvidel oči, tak sa na ne nepozeraj. Po mňa bedroom. Musíš k tomu monštru. Po mňa musíš k tomu monštru. Ale on ma zabije. Dobre. Á, oči! Nepozerajte sa oči! Kde? No, mňa dal. Som mŕtvý, ale pomaly sa respawnujem. Čo som bedroom? Ja mám servant's bedroom a ja neviem, kde to je. Opoď, tu ak to je. Pozor, len tam hneď za rohom sú oči. Ja viem, tak sa tam ani nepozeraj asi radšej. Už nie, dobre. Tu ak, skús toto. Sú tam, oni tam preblichli. Jo, tu. Ďalší, máme šrobovák. Kde? To je izbe, čo sme otvorili. Jaj. A mám tu počítač. Tu. Dal som, že turn on. Opravo. Loading. Ty hacker má. Enter 9 digit code. To bude na tom klavíri. Kto má ten papír s číslami? Ja nemám. Každý ten znak znamená nejaké číslo, nám ešte chýba táto polovica. Ja mám, že nota je 2. Hej, taká tá zamotaná, proste. Treba nájsť ale druhú polovicu, lebo to je len polovica. Á, dobre. Jo, už viem čím, ja mám šrobovák, to odšrobujeme a opravím to. Tu máš šrobíky! A kde je záchod? Hore, že? Á, to hore! Voda, kľud, voda. Rozumieš to, že nemôže vrešťať, no? Ja nemôžem ísť tak rýchlo, voda. No? No. Už som to použil. Pozor. Poďte prvý, ja idem, pôjde. Dobre. Tuto sú ďalšie, ktoré vieme. Dobre, tu nebo musíme ísť. OK, takže sme v podzemí, hej? Tuto je aké... Hej, vozidlo. Pozor. Zavreli sa tu dvere, či čo sa stalo? Našiel som kľúče. Našiel som druhú polovicu toho klavíra. Ja mám oné, druhú. Jo, poďme ten klavír vyriešiť. Počkaj, tu sa nahodili poistia. Kód, idem nahadzovať kód. 2. 2. 2. 6. 6. Jaj, aha, ja chápem. Vymaš to, ja už tomu chápem. No. Takže 2. 2. 0. 0 5 7 0 6 0 8 3 To je všetko. Korekt. Yes. Niečo sa stalo. A? Printing dokument. Niečo sa tlačí. Ona nie je zapojená do elektriky, to je aké gufia. Áno, to je na tých kockách. Áno, počkajte. Poďte. Takže, môžem diktovať? Počkaj, ja ich najprv vyberem. No, môžeš. Čakajte, prosím. Oči, dokiaľ mňa to zabije. Kľud voda. Dobre, môžem diktovať? Áno. No. Viečko ide Ačko. Ačko je toto. Pozor.
Ako jakú? 9, áno. Co? Áno. A? Je to nejaká vec. Tu nejaké bábiky padli. Nejaký mackovi. Mám nejaké baterky. Asi. Mám baterku. Áno, viem, poza mňou green. Tak hore schodí. Hore, dobre, idem hore. Niečo tu chodí. Áno, počujem. Sem. Aha. Počkaj. Kde to dal? Dobre. Jo, ide to. A niečo nám to odveze z toho, ne? Pozor, choďte nám. Tak to som zvedavý. No, po mne teraz mám sa nabehne ten typek, lebo počul to tak niečo. Jo, je tu niečo. Kľúč. Mám kľúč. Top floorky. Ideme na najvyššie poschodie. Tuto hneď. Jo, ideme. Ja sa strašne bojím. Wow, okej. Okay. Môžem ísť prvý, keď chcete. Mám kľúče. Jo, ideme na tú elektriku. Jak si skočil dole? Ale dole je... Jo, som zase kol. Psiok. Nejde to. Už to ide. Open. Jo, a vidíte oči? Ja zatiaľ nemám... OK, teraz čo? Poďte sa. Idem. Poďte. Hej, nemám. Pozri, Green. Vidíš, že ono tam preblikáva taká farebná vec, lebo tam sú tie fialové LED svetelka? Jo, to je to, čo sme tam predtým s vodou našli. My sme tam boli predtým, my sme to nevideli otvoriť. Hej, v prvom videu. Ďakujem. Jo, je to tu. Musíme tu dať trojmiestný kód. Ale Hlavo, však tu vidím len tabulku, kde mám ten trojmiestný kód. Čo ste? Ring. Maria. Poď. Telefón. Telefón hore. Ticho. 8, 2, 4. 8, 2, 4. Enter. Jo, otvára sa to. Poďte! Poď sem. Ježiš Kriste, čo je nechutný. Tak toto. Púl. Okej. Okay. Tak títo boli jaký bohatý môj víťa. Dobre. Poďme. Teraz to spraví spadne. No. Ja som na kraji. A ja si myslím, že to spadne. Ja som na kraji. Hej! Zachu sa to odtrhne, ne? A... Many months later. Že čo? Že riadne hlboko ideme. 6.5 hours later. Už zastavujeme. Oh. Okej. Okay. Ja chcem ísť v strede. Pozor, voda. Oh, tam som ja, tu som ja. V kanále? Jo, telo. Prečo mení charakter? To je telo? Jo. To je asi tá Clarissa. Dcera a mama, mŕtve. No, není žiadna veľká otázka, že kto ich zabil? A-a. Jo, a teraz ktorou stranou? No. No. Au! Aj vás to odsúva? Tam bol nejaký vypínač. Jo, som tu vo dverách. Jo, aj vy, dobre. Mám kliešte. Počkaj, asi s kliešťami nemôžeme opraviť toto? Asi je, ja to kopnem. Ja si idem pozrieť tu, tak? Mňa to nepustí. Jo. Chcem to odstať. Jo, som tam. Počkaj. To je medzerník, voda. Pozor, čakaj mi vody. Nie, sa mi ide ísť. Mi sa nejde, mne to nepustím. Ideme bez ju. Tak čau.
Podľa mňa budeme aj tak musieť ísť s tými červenými. Ale mne, fakt, mne to nejde ísť, mne to nedovolí tam ísť. Pomoc. To bolo, tam boli oči a niečo sa stalo, nevidel som presne čo. Preži to. Počkaj, voda. Čakaj. Za chvíľu sme späť. Jaký za chvíľu sme späť? Určite, podľa mňa pôjdeme musieť s tými červenými dvermi. Ne, on sa tu prepadlo. Ne. Jo, vidím to. OK, tu je niečo. Kľúč! Mám kľúč! Som tam skoro bola. Aj tak ideme naspäť. Nič, ja nie som nič. Nemám mi tam nežvojiť. Dobre, ideme. Ooo! What the fuck? Tak to je... zaujímavé. To sú tie oči. To, čo nás tak vystrašuje vždy. No, ja pozrie, aké sú goofy. Okej, tuto pes bol. Bol? Bol. Takže, dáme pani, toto bude... Počkej, nejaká animácia tu je. Vy to nemáte? Máme. To je ten, čo sme ho hľadali. Hej! Myslíte si, že som nevinný? Sa smeje? To be continued. My sme to fakt došli až do konca. Uvidíme, či bude niečo na budúce. Ak sa vám video páčilo, budeme rád, dať like, odber a vidíme sa niekedy na budúce. Čau. Čau. Ahojte. Tu je lenže chapter 1, tak chapter 2 si ešte budú robiť. Každopádne toto bola fakt dobrá mapa, myslím si. Mhm. Hej. No tak strašne. Dali sme to. No. Je to strašne bálo.